Nevieš, ako sa povie kapacita? Dobrý deň. Všimla som si, že tu máte takú pracovnú atmosféru. Veľmi sa mi to páči. Máte stojany na bicykle, separujete, Wi-Fi prispôsobené iPhoneom. No ja sa nemusím ani vrátiť domov. Prečo ste sa prihlásili na toto miesto? Viete, ja som vždy chcela pomáhať ľuďom. Tak som si povedala, buď budem pracovať v sanitke, alebo v Google, alebo u vás. Charakterizujte sa 3 slovami. Kvety, abeceda, jablkový džús. Aký by bol váš prínos pre našu spoločnosť? Toto je vaša komfortná zóna a toto som ja. Viete viesť kolektív? Ja som trendsetterka. Aké sú vaše silné stránky? Na Twitteri mám vyše 2000 followerov. No a to ste ešte nevideli môj Instagram. Ako riešite konflikty? Hejtovaním. Ale samozrejme mám na to anonymný profil. Čo je pre vás prednejšie? Osobný život alebo kariéra? Kariéra. Osobný život to je ako obrovská kaviareň. Len vás smedí a obsluha nikde. Kde sa vidíte o 10 rokov? O 10 rokov budem mať 35. Prepáčte, ste v poriadku? Teraz mám svoju citlivú chvíľku! Aké máte záľuby? Nenazvala by som to záľuby, skôr projekty. A záľuby nemáte? Na projekty sa ma prečo neopýtate? A na cudzie jazyky? A či mám vodičák? Myslíte si, že pre mňa je to jednoduché? Ísť si za svojím snom? Žij a nechaj žiť! Veď vy mi budete ešte skypovať! Ale ja sa dám skryť! Ešte o mne budete počuť! Tu mi nesedajte. Tu mám zasadačku. No. A počkaj, neprispieješ mi? Dobrá brada nad zlato. Ty ani nevieš, aké máš šťastie. Nebolo to vintage, bola to len haraburda.